Volám sa Peťo Smorík a zaspievam vám to, budem blázon. Pred polnočným barom nemá nikto nárok čaba vyhadzovať, ignoruje slováč, záleží len na ňom, koho ešte pustí. Povieš, že kedy A môžete doňho hustiť maďarsky aj rusky. Môžem? Počkaj, nie, ešte nie. Chcel vyťahnuť som z označených kariet. Zabudol som, kde som, bytým, jak sa starec. Môžem? Chlapci prišli na to, že som nie je na zlato. A dávno som to zistil, všade sú tí istí. Môžem? Stáli sme tam asi 14 dní, kričali sme na ňo, čaba neblázni. Môžem? Stáli sme tam asi 14 dní, skúšali to hrozbami aj peniazmi. Čaba neblázni, čaba neblázni. Čaba! Môžem? No.